Partneri relácie DF Partner TomTom STP Harman Kardon Slovakia Ring. Autosalón a vyladené garážové brány vám prináša Lomax. Tento program vám prináša nový Hyundai Tucson. Hyundai. Autosalón vám prináša Nuvo, príslušenstvo pre mobilné zariadenia. V dnešnom autosalóne účinkuje praktické kombi zo Žiliny Kia Ceed Sports Wagon. K nemu do partie rumunská Dacia v úprave Stepway. Citroën C5 Aircross je veľká novinka Francúzov a súčasne ich vlajková loď. Príjemné sledovanie. S príchodom novej vlajkovej lode značky Citroën modelu C5 Aircross odchádza na teraz posledné klasické auto, a to model C5. Nie je to trošku ľúto, pretože podľa mňa C5-ka bolo nedocenené auto. Bolo elegantné a technologicky inovatívne. Ale máme dobu crossoverov a SUV-čiek a tomu sa musel prispôsobiť aj výrobca. C5-kou odchádza z trhu aj jeden z takých typických znakov technologickej vyspelosti značky Citroën, a to povestné hydropneumatické pruženie. V modeli C5 Aircross je použitá nová technológia na komfortnú jazdu, ale k tomu sa dostaneme neskôr. Čo ale ostáva, je taký ten avantgardný, luxusný dizajn týchto aut, takže opäť obrovská predná maska, denné svietenie, posadené vyššie, samozrejme ostali aj tie airbumpy, tá umelohmotná ochrana karosérie, teraz sa dostali už len na spodok a sú veľmi decentné a pekné. C5 Aircross je veľkostne postavený presne medzi sesterské SUV modely od Peugeotu 3008 a 5008. Takže do dĺžky 4500 mm a veľmi slušný rázvorosý kolies 2730 mm, čo mu zaručuje dostatok priestoru v interiéri aj pre pasažierov, ale je to aj tým, že C5 Aircross využíva v druhom rade sedadiel 3 autonómne sedadlá, takže aj väčší pasažieri na dlhšie cesty majú pohodlie. Pohodlie majú zadní cestujúci vďaka takmer rovnej podlahe aj v oblasti nôh. Dvere prekrývajú prahy, takže aj po jazde na zablatených cestách ostávajú prahy čisté. C5 Aircross disponuje veľmi slušným batožinovým priestorom. Už v základe je to 580 litrov, ale keďže tie tri sedadlá v zadnom rade sú autonómne a dajú sa každé posúvať v rozmedzi 15 cm, tak práve pomocou nich si viete ten batožinový priestor ešte zväčšiť, prípadne zložiť ich operadla do úplnej roviny. Interiér v novom Citroën C5 Aircross je podľa mňa asi najkrajší, aký v dnešných Citroënoch je. Je to taká veľmi ultramoderná klasika. Samozrejme, je tu aj dotykové rozhranie, ale je urobené logickejšie. Sú tu aj tlačidlá, cez ktoré si nastavujete veci, ktoré potrebujete najrýchlejšie dostať pod kontrolu a nastaviť. Vyslyšali nás v Citroëne s tým, že v iných modeloch bolo vždy treba po naštartovaní vypínať otrávny štart-stop systém tým, že sa bolo treba preklikať cez dotykovú obrazovku. Dnes je na to extra gombík, čo je veľmi dobré. Veľmi masívne a tak luxusne pôsobí tento stredový tunel, ktorý oddeluje vodiča od spolujazdca, a naozaj je to taký prvok až luxusnej triedy, a dokonca v ňom je aj chladená schránka, ktorá má naozaj veľký objem. Od druhého stupňa výbavy dostáva vodič pred seba digitálny displej. V tej najjednoduchšej výbave sú analogové ručičky, ale to neviem posúdiť, aké to je, pretože takýto C5 Aircross som zatiaľ nemal možnosť vidieť. Čo sa týka tohto digitálneho prístroju, opäť množstvo vecí si viete individuálne tu nastaviť, nakonfigurovať, prepínať, prispôsobiť. Ale napríklad, keď chcete mať otáčkomer, tak viete si ho tam navoliť, ale na displeji sa dostane malilinky otáčkomer, malá palička, ktorá je ešte aj tak divne trošku odsiachovaná číslami 0, 3, 5, 7. Nie je ho až tak veľmi vidno, takže niekedy sa tí Francúzi musia odlišovať za každú cenu.
jazda s Citroenom bola vždy o komforte a pohodlí a ináč tomu nie je ani v novom C5 Aircross. Už len tieto sedadlá obrovské, pohodlné, ale rozhodne nie blato. Dokonca, keď sú vyrobené technológiou Advanced Comfort, tak vám skutočne pripomínajú ako nejakú domácu sedaciu súpravu a neverím tomu, že by niekto mohol po jazde s týmto autom aj dlhšej vystupovať nejaký dolámaný. Ten pocit komfortu a pohodlia znásobuje ale hlavne podvozok, aj keď tu nie je to typické a povestné citroenovské hydropneumatické pruženie, tak výrobca prichádza s novinkou, s novou technológiou a to sú tlmiče s hydraulickými dorazmi a vy, čo máte ešte v nejakom Citroene hydropneumatické pruženie, tak si ho vážte, pretože toto už bude raritka. Ale musím povedať, že jazda s týmito tlmičmi, s hydraulickými dorazmi, mimoriadne sa približuje práve k tomu komfortu jazdy s hydropneumatickým podvozkom a je to veľmi príjemné, naozaj to auto pláva. Už dlho som takto komfortne a luxusne nejazdil po našich rozbitých cestách a niekedy mám až taký pocit, že to krásne hojdá a treba si dávať pozor, aby človek pri tom nezaspal. Na druhej strane to auto drží veľmi dobre stopu aj v zákrutách, nerozhádže sa na nejakých priečných nerovnostiach, čiže ten podvozok je urobený naozaj veľmi dobre, komfortne a stále si ja myslím, že k takémuto autu patrí štvorkolka. Tuto nie je, ale využíva sa tu ten grip control, čo vlastne je taká koncernová náhrada štvorkolky, pretože nie je to čistá štvorkolka. Je to otočný ovládač, ktorým si vyberáte sneh, blato, piesok alebo normálnu cestu a elektronika už potom rieši predné kolesá. Elektronika ich spomaľuje, zrýchluje, pridáva, krútiaci moment preklzuje. No je to príplatková výbava, ani v najvyššej výbave nie je štandardne a stojí 400 eur, ale si myslím, že miesto teda vyhrievaných sedadiel, povedzme, by som si radšej dal toto a v takom tomto ľahšom teréne funguje výborne, naozaj nebol žiaden problém s C5 Aircrossom. Nevieme, ako to bude na snehu. Uvidíme, možno budeme mať šancu vyskúšať si aj to. Základnou motorizáciou nového C5 Aircross je benzínový trojvalec s objemom 1,2 litre. Je to trojvalec, 1,2, výkon až 96 kW. Kto je skeptický k tým menším objemom, tak ďalším benzínovým motorom je štvorvalec s objemom 1,6 litra a výkonom až 133 kW, čo je 180 koní. Diesle zastupuje 1,5 s výkonom 96 kW alebo 2 liter, tak ako máme my, výkon 130 kW a krútiaci moment 400 Nm. Treba pochváliť spotrebu. Jazdili sme hlavne po meste a tam sme sa vedeli dostať na 5,6 litra nafty na 100 km, čo je podľa mňa úžasné. Pomáha k tomu aj skvelá 8-stupňová automatická prevodovka a samozrejme, keď vybehnete takto do takého ľahšieho terénu, tak tá spotreba trošku stúpne, ale tie HDIčka od PSA sú naozaj povestné svojou výbornou hospodárnosťou. C5 Aircross je veľmi pohodlné auto a právom sa môže nazývať vlajkovou loďou Citroenu, pretože nové technológie, kvalitné materiály, mimoriadne komfortná a pohodlná jazda, ale aj veľký priestor, tak to sú veci, ktorými Citroen bol vždycky známy a mne sa týždeň s Citroenom veľmi páčil. Tretia generácia Seeda vo verzii kombi, ktorá je označená ako Sportswagon, je hrdinom dnešného autosalónu. Aj takúto veľkú batožinu zhltne 625-litrový kufor ako malinu. Je to jeden z najväčších kufrov v triede kombíkov. Nakladacia hrana je 65 cm od zeme, čo je výhodné na manipuláciu s predmetmi. Kufor má výhodnú, rovnú podlahu, je rovná aj po sklopení zadných operadiel.
má falošné dno, čiže sú tu rôzne plastové priehradky na odloženie znečistených vecí. Dokonca roletka sa vozí takisto v kufri. Je tu náradie, je tu aj núdzové rezervné koleso. To majú CD v štandarde. Nechýbajú háčiky, osvetlenie a 12-voltová zástrčka, ktorá sa používa napríklad pri prenosnej chladičke a netreba si ťahať kábel odpredu. Už Kia Stinger prišla s peknou maskou tigrieho nosa. Seat v tom pokračuje lízatko. Spoiler dostal takúto ochrannú lištu pred obrubníkmi. A sú tu Ice Cube, 4 kocky ľadu denného svietenia. Mimochodom, denné svietenie svieti cez deň aj vzadu, tak ako to má byť. No a medzi kapotou a maskou je tesnenie, ktoré nám znižuje aerodynamický odpor vzduchu. Seat Sportwagon poháňa jeden veľmi šikovný motor, 1,4 TGDI, ktorý nahradil predošlú 1,6. Tu nám trochu chýbajú spery, ktoré by nám pomohli s kapotou. Dokonca tu chýba tlmiací materiál, ale ten motor je taký tichý, že to vôbec nevadí. Pod kapotou je veľmi dobrý a šikovný prístup ku všetkým komponentom. Autobatéria, dolievanie brzdovej kvapaliny, olejová mierka a nádržka do ostrkovača je takisto veľmi prístupná a to je všetko, čo nás môže zaujímať z užívateľského hľadiska. V Sportwagonu nechýbajú strešné lyžiny a stĺpik posunuli o necelých 7 cm dozadu, čím zlepšili výhľad z vozidla a celé kombi pôsobí príjemne konzervatívne. Vzadu je dostatok miesta, a to hlavne do šírky. Zmestia sa nám aj chodidla pod predné sedadlá, no ale je to hlavne pre dvoch, tretí by sa tu už trošku trápil. Vzadu nechýba lakťová opierka, miesto na dva nápoje, no a hlavová opierka sa nastavuje vertikálne. V zóne vodiča je displej orientovaný na šoférové potreby. Je tu aj rozumné množstvo tlačidiel. Chválime materiály. Toto napríklad je s prešívaním plast, imituje kožu, veľmi prefíkané. Mobilné telefóny môžeme si odložiť dokonca dva. Volant sa nastavuje dvojosovo, to znamená k vodičovi, hore, dole, od vodiča zaistíme. Lakťová opierka, posúvať sa nedá, ale vyhovuje s odkladacím priestorom. No a výhodné opieranie a sedenie, pretože je tu bočné vedenie tela veľmi pekne spracované. No a chválime nastavenie sklonu operadiel kruhovou aretáciou, ktorá je šikovnejšia a jemnejšia ako páčkami. Displej je dotykový, dokonca tu nezostávajú ani veľmi čitateľné odlačky prstov. Čo je možno trošku nepraktické, tak to je zobrazovanie teploty v kruhovom ovládači, vykurovania a klimatizácie. Nie je to veľmi čitateľné počas jasného slnečného dňa. No a takisto zobrazovanie bezpečnostných systémov pred vodičom nevypisuje všetky názvy, čo niekoho môže pomýliť. Motor 1,4 TGDI je samozrejme s turbom, s variabilným časovaním nastavenia zdvihu ventilov. Turbo riadi elektronika. Motor má filter pevných častíc. Je bezúdržbový, sám sa reguluje, takže vodič s tým nemá absolútne žiadne starosti. Tento motor má výfukové zvody integrované do hlavy valcov. Výhodou je, že sa rýchlejšie dostane na prevádzkovú teplotu, takže jeho prejav je veľmi kultúrny. Nie je to nejaký trač asfaltu, ale na príjemné, rodinné, pohodové jazdenie tutti frutti. Zladenie 6-stupňovej prevodovky, podvozka a agregátu v prospech komfortu ocení každá posádka. Kia Ceed Sportwagon má samozrejme aj potrebné bezpečnostné systémy, či už je to sledovanie mŕtvého uhla, ale pozdravujeme systém, ktorý nás stráži v jazdnom pruhu. Je to nielen akusticky, ale aj veľmi pekne pomáha vodičovi vyrovnávať a držať smer. Okrem iného je tu aj systém udržiavania stability, ktorý spolupracuje s ESP a spočíva to v tom, že je pribrzďované koleso v zákrute do požadovaného smeru a ako keby uťahoval tie zákruty a zvyšuje to opäť bezpečnosť a stabilitu vozidla. Je zaujímavé, že
Od roku 2007 si až 40% záujemcov vyberá práve takúto dlhšiu verziu. To znamená, že Kia Ceed Sports Wagon je veľmi obľúbená. Veď sa jej predalo vyše 500 000 kusov. No je to úsporné vozidlo, takže prepáčime aj to, že znížili nádrž z pôvodných 53 litrov na 50. Nevadí. A odporúčame aj pneumatiky s vyšším bočným profilom, pretože tie takisto tlmia nárazy lepšie ako tie väčšie, ktoré potom prenášajú otrasy trochu do vozidla. Motor je pekne odúčnený, akustika veľmi príjemná. Chválime aj to, že koleno sa nemusí pretláčať so stredovou konzolou. Radenie veľmi presné, žiadna gumová kulisa. No a ak počuť niečo, tak to sú vlastne len pneumatiky. Poznáte to, ako oceňujú kvalitné reštaurácie nálepkami, tak aj my máme radi našu slovenskú Kia Ceed Sports Wagon. Na minulú súťažnú otázku ste mali odpovedať, že Kia Sportage sa nevyrába ako klasický hybrid. B bolo správne. A to sú naši dnešní výhercovia, ktorým srdečne blahoželáme. Aj dnes môžete vyhrať 4 litre motorového oleja od spoločnosti DF Partner. Aditíva na prečistenie palivového systému od spoločnosti Topspol. Ročné predplatné lifestyleových magazínov Exclusive a Exclusive Car s 50-eurovým šekom na nákup v sieti parfumérií. Darčekové predmety od Škoda Auto Slovensko. Praktický zimný balíček značky Sharon. €200 šek na nákup garážovej brány. Príslušenstvo do auta pre mobilné telefóny značky Nuvo od spoločnosti Endpoint. A cenou mesiaca je Sekar HD, čierna skrinka do auta. Napíšte nám, či sa Kia Ceed vyrába na Slovensku. Odpovedajte SMS-kou na skrátené číslo 7507. Ak ste sa rozhodli, že áno, napíšte kľúčové slovo AS, po ňom medzeru písmeno A a potom po ďalšej medzere vaše kontaktné údaje. Ak si myslíte, že nie, napíšte po slove AS a medzere písmeno B, potom vaše kontaktné údaje. Do redakcie nám prišla na test nová Dacia a ja som si ju hneď uchmatol. Bol som totiž zvedavý, čo nový Logan MCV vo verzii Stepway ponúka. Stepway spoznáte veľmi jednoducho, má oplastované boky, prednú aj zadnú časť a podvozok má zdvihnutý o 5 cm, čo je ideálne na chatovačku alebo na bratislavské cesty. V tomto prípade Dacia zvolila veľmi vhodný rozmer obutia. 205-55 R16 je výborný kompromis aj na neúplne kvalitné cesty. Ten disk vyzerá perfektne však, lenže nie je všetko zlato, čo sa blíži. Umelá hmota, je to iba puklica, ktorá však na druhej strane veľmi umne schováva čierny plechový disk. Logany MCVčka sú hojne používané aj ako taxikárske auta. Či Stepway vyhovie klientom, zistíme len tak, že tam niekoho posadíme. Takže jediný, kto je tu, je kameraman Adrian, poď sem. Nech sa páči, pane. Pohodlne sa usaďte a ja ako správny taxikár mu naložím všetky veci. Logan MCV ponúka batožinový priestor v základnom nastavení na úrovni 573 litrov po sklopení zadných sedadiel viac ako 1500 litrov. Nosnosť tohto vozidla pri použití trojvalcového motora s objemom 0,9 litra a výkonom 66 kW je menej ako pol tony. Takže síce ten batožinový priestor je obrovský, je tam určité obmedzenie. Poďme vyskúšať, ako sa bude môjmu klientovi vozenie s týmto autom páčiť. Tak čo? Ty máš riadne veľa miesta. Mám. Aj sa mi dobre sedí, mám dostatok miesta na kolená. Nad hlavu. Ty si rybár, to by ti vyhovovalo, čo? Určite áno.
batožinový priestor dostačujúci. Tak poďme vyskúšať, čo si o tom všetkom myslí tá 09. Ten trojvalček má na neutrále takto prejav taký, ako keby trpel Parkinsonom. To sa však po prvom pridaní plynu hneď stratí a potom je ten motor aj prejav kultivovanejší, príjemný. Nástup výkonu je veľmi pohodový, žiadne trhanie, žiadne hysterické správanie. To znamená, že veľmi dobre funguje v nízkych aj vo vyšších otáčkach. Už keď prichádza nástup turba, tak už auto sa rozpohybuje, prichádza dynamika. Musím oceniť, že sedenie vpredu je veľmi príjemné, a to aj pri dlhých výletoch. Nebolí ma chrbát, čo je fakt veľmi dobre, napriek tomu, že tu chýba bedrová opierka. Keď si sadnete do Dacia Logan, tak nebudete očakávať priehršte luxusného vybavenia, ale je tu 7-palcová dotyková obrazovka, je prehľadná. Keď vám bude priamo na to svietiť slnko, tak je trochu menej čitateľná, ale to sa potom stratí, keď to slnko odíde. Skrýva navigáciu a takisto aj pri parkovaní sa spustí zadná kamera, čo je v tejto triede vozidiel veľmi príjemný doplnok. Dacia Logan v tejto výbave ponúka aj manuálnu klimatizáciu a elektrické okna vpredu aj vzadu. Tie predne sú ovládané ovládačmi na dverách, tie zadné majú ovládače na stredovom paneli. Benzínový agregát spolupracuje s 5-stupňovou manuálnou prevodovkou, tá je veľmi dobre sprevodovaná a to aj v meste, aj na diaľnici. Nebudete mať pocit, že to zbytočne točí veľa otáčok. Adekvátne k tomu by mali byť aj príjemné priateľské spotreby. Mne sa podarilo kombinovanú spotrebu ustaliť na úrovni 6,9 litra, čo je asi o 2 litre viac, ako uvádza výrobca. Agregát je trocha citlivý na zmenu zaťaženia, to znamená, že keď sem posadíte všetkých 5 dospelých, ktorí sa sem pohodlne zmestia, tak ten agregát si začne z nádrže pýtať viac benzínu. Ak sa dostanete pri plnej diaľničnej rýchlosti na nejaký kopcovitý úsek, tak tej 09 začne dochádzať dých. Ak by som šiel vyslovene po nákupnej cene auta, tak táto trojvalcová verzia je celkom vhodnou voľbou. Ja osobne by som pravdepodobne volil radšej naftovú verziu. Každopádne jazdne je toto auto fakt očarujúce. Príjemne sa v ňom vozí, posied je vyhovujúci. Tá samozrejmosť, s akou to auto hĺta kilometre, možno, že by ste to od Dacia Logan nečakali. Ja som veľmi príjemne prekvapený. No ty čo, ako? Niečo ti chýba? Ja som takisto milo prekvapený, ako dobre sa mi tu sedí, dobre sa mi cestuje. A keby si sámko podával ešte vychladené prosecco, tak by to bolo super. Tá Dacia ma normálne dostala. Kamoško, asi starnem. Tak to je na dnes všetko. Podstatné veci sú zaznamenané aj v archíve, môžete si ich pozrieť ešte raz. Nezabudnite súťažiť a dovidenia, do počutia o týždeň. Vyrába sa Kia Ceed na Slovensku? Odpovedajte SMS-kou na skrátené číslo 7507. Ak ste sa rozhodli, že áno, napíšte kľúčové slovo AS, po ňom medzeru písmeno A a potom po ďalšej medzere vaše kontaktné údaje. Ak si myslíte, že nie, napíšte po slove AS a medzere písmeno B, potom vaše kontaktné údaje. Partneri relácie DF Partner, TomTom, STP, Harman Kardon, Slovakia Ring. Autosalón vám prinieslo Nuvo, príslušenstvo pre mobilné zariadenia. Tento program vám prináša nový Hyundai Tucson. Hyundai. Autosalón a vyladené garážové brány vám priniesol Lomax.